Nazdar, dnešné videjko bude o DJI Spark, pretože v podstate som si všimol jednu zásadnú vec a to, že keď som prišiel z Ameriky, tak jeho dosah bol absolútne žiadny skoro, dá sa povedať, okolo tých 800 metrov úplný max, tak som trošku pogooglil, zistil som jednu vec, že v Európe je to úplne inak ako v Amerike. V Amerike je používaný iný protokol v podstate tohto vysielača, čiže máte dosah okolo 3 km. Tuto na Slovensku aj v celej Európe sa prepne do špeciálneho režimu, kde máte dosah iba 800 skvelých metrov. Čiže je to trošku, povedal by som, nespravodlivé voči zákazníkom európskym a tí Američania v podstate to majú úplne parádne, a čo sa týka nejakých pravidel lietania, zaplatíte $5, 3 roky máte zaregistrovaný dron, dostanete takéto unikátne číslo, ktoré vám celé neukážem, pravdaže, a môžete si lietať koľko chcete v Amerike, keď urobíte prúser, tak si vás nájdu na základe toho čísla. Lenže na Slovensku som si čítal špeciálne restrictions, čiže naše pravidla, a zistil som, že potrebujem nejaký špeciálny certifikát na lietanie, ktorý není také ľahké získať a stojí strašné prachy, zdá sa mi, že je to okolo 300 až 500 eur, je to proste úplne crazy a dokonca ja som si pozeral, že však OK, som v Bratislave, pôjdem si lietať do Rakúska, no ešte horšie, v Rakúsku dokonca môžem dostať, keď náhodou natočím niekoho súkromnú property, čiže pozemok, 3 roky basy alebo 25 000 eur pokutu, takže to už je úplne totálne crazy, takže super, díky Európa, že absolútne nemáš pripravenú legislatívu na tieto hračky, ktoré začnú byť podľa mňa stále presadzovanejšie, predávanejšie a obľúbenejšie medzi ľuďmi, tým pádom sa to bude musieť nejak riešiť, pretože nemôžeš pokutovať všetkých. Na Slovensku pokuta 330 eur, nech sa páči, za nič, v podstate. Áno, chápem, že nemôže si každý letať, kde chce, je to nebezpečné, môže niekomu padnúť na hlavu, alebo ja neviem, môže to padnúť na auto, niečo sa stane, ale treba tie zákony trošku upraviť, podľa môjho názoru, neviem, dať nejakú poistku, čo ja viem, že musí byť poistený ten dron, že môže spôsobiť nejakú škodu, nejakú trápnu 15 eur ročne a zaregistrovať si, ako v Amerike vybavené. Dnes vám nechcem hovoriť o nejakých pravidlách, v podstate to asi nikoho nezaujíma, kým sa to nejakým spôsobom zásadne nezmení na Slovensku a prestane byť Slovakistan. Takže vec, ktorú som chcel dneska povedať, že prišiel som na to aj vďaka môjmu jednému kamarátovi, ktorý mi na Instagrame poslal jedno skvelé videjko, že dá sa Spark oblbnúť, aby si myslel, že v Amerike, tým pádom budete mať doleda v Európe 3 km a nie tých super 800 metrov, ktorý nám poskytuje pri tej anténe, ktorá dostáva vlastne menej tých miliampérov, ako by mala dostávať. Vďaka tomuto hacku, ktorý si ukážeme z v podstate preprogramovanou aplikáciou, si bude váš ovládač stále myslieť, že ste v Amerike, až kým nechťac neslačíte, že akceptujete to, aby sa prepol zasa do tohoto shitty režimu, kde nemáte žiadny dolet. Čiže poďme sa na to pozrieť, že ako to spraví najlepšie. OK, takže v prvom kroku si odinštalujeme pôvodnú aplikáciu z telefónu, v druhom kroku si stiahneme tú špeciálne nahackovanú aplikáciu, link nájdete pod videom, Uložto, stiahneme si ju rovno do telefónu najlepšie, potom si dáme inštalovať túto novú aplikáciu. Môžete aj vidieť, že sa vám otvorí ako keby starý náhľad na DJI Go, ale to vôbec nevadí, takže sa prihlásime a po prihlásení môžeme vidieť vlastne home screen, že je trošku iný, v ľavom rohu vidíte, že je niečo napísané, je tam niečo navyše, to vôbec nevadí. Potom sa prihlásite k svojmu ovladaču, heslo 1234 1234. Po prihlásení v podstate sa vám otvorí normálne klasické GoFly a pri tomto GoFly si rozkliknete tri bodky v pravom hornom rohu a tam si zasa rozklikneme dole, čo sú tie bodky 3 a tam si dáme About Flight Controller SN ako serial number a tuto už vidíme, že je to input CC US, dáme si iba set, ukáže sa vám nejaké čínske znaky a už sme vlastne vybavení. Teraz čo urobíme ďalej je to, že si odinštalujeme túto nahackovanú verziu a nainštalujeme si zasa z nášho Google Storeu originál verziu DJI Go, potom postup je už normálny, zase ju nainštalujeme, prihlásime sa do nej a už v podstate sa zasa môžeme prihlásiť ku kontroleru a potom ako sa k nemu prihlásime, tak sa vás opýta aplikácia, či chcete switchnúť VLAN settings, pretože ste v inej country.
Takže na toto si dávame extrémny pozor, aby ste vždy klikli cancel. Nie, nechcete switchovať to, aby ste zase boli v Európe. A potom už go fly. Toto video vzniklo aj vďaka tomu, že som použil tzv. OTG hack, čo znamená, že som si kúpil takýto špeciálny konektorík. To znamená, že na jednej strane je to mikro USB a na druhej strane máte normálne USBčko, kde si pripojíte vlastne kábel, ktorý pôjde do vášho telefónu, keď mi to pravda, že zazumuje. Takže je to úplne super easy. Pripojíme si kontroler. A použijeme kábel k nášmu telefónu. Ja mám USB-Cčko. Čiže zoberieme telefón. Pustíme si aplikáciu. Pripojíme k telefónu, normálne káblik pichneme. Som aj vo letovom režime a bolo vidieť, že mám vypnutú Wi-Fi, dáme GoFly. A už môžeme vidieť to, čo potrebujeme vidieť. Takže paráda.